Vítajte pri našom novom videu. Znovu tu máme veľkú príležitosť nazrieť do výroby, v tomto prípade nábytkárskej spoločnosti Basso Continuo, na celý proces zostavovania, prípravy výroby, zostavovania nábytkových políc, tzv. Hi-Fi rakov pre elektroniku, ktorú máme v ponuke. Samostatne navštívime viacero budov, kde budeme vidieť prácu s drevom, s drevenými súčasťami, opracovanie dreva. Nazrieme do výroby kovových súčastí pre nožičky, podložky a iné príslušenstvo k týmto stolíkom. Pozrieme sa na výrobu karbónových stojanov, kde to bude veľmi zaujímavé z pohľadu celého procesu, ako sa tieto súčasti zostavujú. Za mnou sa nachádza hlavná budova, kde sú vystavené niektoré produkty a kde môžeme vidieť zostavovanie a finalizáciu niektorých týchto poličiek. Jedná sa o ručnú výrobu väčšiny týchto súčastí, takže sú to naozaj luxusné a veľmi pekné prevedenia stolíkov. Poďte sa so mnou pozrieť dovnútra. Nachádzame sa už vo vnútri krásnych priestorov, kde sa nachádzajú kancelárie, vstupná časť, kde máme vystavených niekoľko produktov a sama produkcia. Za mnou môžete vidieť tie najdôležitejšie modelové rady, ktoré Basso Continuo ponúka, od najvyššej Ultimate Line, ktorá je vhodná pre naozaj tie audiofilské produkty, u nás napríklad Macintosh Audio Research. Pokračujeme so sériou Revolution Line, ktorá pozostáva a vyznačuje sa hlavne tým, že využíva veľa práve karbónových súčastí. Ďalej B by Basso Continuo, ktorá patrí medzi najviac upravovateľnú sériu, kde podľa požiadaviek si každý vie navrhnúť farebné prevedenia, materiály a celkový vzhľad stolíka. Pokračujeme Aeroline, skôr taká už dizajnovejšia séria, takisto využíva aj karbónové súčasti, rôzne mramorové stredné časti. Ďalej je to klasická séria Classic Line, ktorá je ako entry, ako vstupný model do celého portfólia výrobcu. Chýba nám Reference Line, ale tu budeme mať možnosť vidieť už v samotnej produkcii, ktorá sa nachádza v samostatnej miestnosti, v hlavnej budove, kde sa kompletizujú vlastne všetky položky. Poďte sa so mnou pozrieť dovnútra. Tu budeme mať možnosť vidieť aj, ako sa zostavuje jedna z takýchto políc, kde nám to demonstruje jeden zo zamestnancov. Polička, ktorej zostavovanie môžeme vidieť v priamom prenose, je zo série Accordeon XL4 v prevedení MC Edition. Táto skratka označuje verziu, ktorá je priamo určená ku produktom výrobcu Macintosh. Nite, ktoré sú použité na viazanie kože a látka zo spodnej strany sú v modrej farbe, tak ako budíky a podsvietenie zariadení Macintosh. Rovnako kovové prvky sú totožné s lištami na prednom paneli komponentov Macintosh. V jednej budove, ktorá patrí ako súčasť kompletnej výroby jednotlivých súčastí stolíkov Basso Continuo, máme možnosť vidieť výrobu a opracovanie všetkých kovových súčastí, ako sú podložky, hroty, nožičky, prípadne aj kompletná séria antirezonančných podložiek Ultrafeed. Nachádza sa tu automatizovaný, alebo teda plne automatizovaný CNC stroj, kde sa vyrábajú jednotlivé súčasti. A v ďalšej sekcii môžeme vidieť jemné leštenie jednotlivých častí.
Dve modelové línie od výrobcu Basso Continuo, konkrétne Revolution X a Aeroline, obsahujú karbónové súčasti. Nachádzame sa v budove, kde prebieha výroba a kompletizácia týchto konštrukcií. Za mnou je možné vidieť balíky s predpripravenými týmito karbónovými vláknami a následne v ďalšej časti automatizovaný stroj, ktorý narezáva jednotlivé súčasti pre ďalšie lepenie a vrstvenie. V závere celého procesu sú všetky súčasti natlakované a uvedené do tzv. pece, kde budú zapečené pod určitou teplotou, aby dosiahli správnu pevnosť. Takto vyzerá už hotový produkt. Jedná sa o spodnú časť konštrukcie jednej z políc modelu Revolution X. Je veľmi ľahký. Tento model alebo tento kus, ktorý mám v rukách, je už po vyleštení a všetkých finálnych úpravách. Jeho nosnosť je veľmi vysoká, je možné na ňom umiestniť aj ťažšie koncové zosilňovače napríklad, takže toto je jedna z finálnych častí tejto konštrukcie. Nakoľko sme na návšteve a prehliadke vo výrobe prémiového výrobcu nábytku, nesmie chýbať nahliadnutie na výrobu a spracovanie drevených súčastí, v tomto prípade teda hlavne tých poličiek. Za mnou je možnosť vidieť opracovanie drevených súčastí, ktoré sa využívajú v tých základných modelových radách, ako je Classic Line, Reference Line, prípadne Zen Line. Poďte sa pozrieť dovnútra. Verím, že sa vám naše video s nahliadnutím do výroby stolíkov Basso Continuo páčilo. Mňa osobne fascinuje, že koľko stojí za tým energie, práce, ručnej práce za takýmito krásnymi stolíkmi. Samozrejme, na našich predajniach nájdete veľa vzoriek jednotlivých týchto modelových rád, ktoré výrobca ponúka. Určite sa u nás zastavte. Na oficiálnej stránke dokonca sa nachádza konfigurátor, kde za pomoci našich zamestnancov si viete vyskladať stolík podľa vašich predstav a použiť materiály, farby, prevedenia, počty poličiek podľa vašich predstav, tak aby to zapasovalo do vašho interiéru a pre vašu audiozostavu. Ja sa teším na ďalšie video, verím, že sa nám podarí znova sa ísť pozrieť niekde, kde uvidíme zaujímavý proces výroby, či už elektroniky alebo reproduktorov stojanov, takže vidíme sa pri ďalšom videu.